Národná prírodná rezervácia Morské oko je označovaná ako perla Vihorlatu. Je obklopená bukovými lesmi. V súčasnosti sa nachádzame na lokalite Morské oko, ktoré patrí pod lesnú správu Remetské Hamre. Morské oko je známe tým, že je tu od roku 1984 vyhlásená národná prírodná rezervácia o výmere cirka 180 hektárov. A čo je také úplne najhorúcejšie je to, že práve táto lokalita Morského oku bola pred pár týždňami začlenená do novovzniknutej lokality Národnej prírodnej rezervácii Vihorlatský prales, ktorá má cirka nejakých 2100 hektárov. Nachádzame sa prevažne v bukovom pásme, čiže z drevinového na 90% je tu buk. Z tých cenných lišnačov je tu javor horský, brest, jaseň a máme tu jedľu a smrek. Nie len leto, ale aj zima je v týchto končinách zaujímavá. Morské oko je pomerne ľahko dostupné, preto sem prichádzajú turisti celý rok. Tunajšie lesy využívali ľudia v minulosti predovšetkým na produkciu dreva. Keď sa máme vrátiť do histórie tohto územia, tak možno jedným prvkom, ktorý nám niečo napovie, je zhruba 56 km trás lesných železničiek. Takže tieto porasty boli v minulosti intenzívne obhospodarované a väčšina z tohto bukového dreva, ktoré tu bolo, končila v Maďarsku. Tak je to pekne, dá sa to v týchto trasách železničiek vystopovať, ako tieto malé lesné železničky sa spájali a stretali sa v Michalovci a v Michalovciach sa to už nakladalo na železničné vagóny a či to už bolo palivo, stavebné drevo alebo nabytkárske drevo, v podstate končilo to v Rakúsko-Uhorsku. Niekedy v 19. storočí bolo zosuvom východného svahu Motrogonu zahradené a tým, že zahradila sa tá dolina potočík okna, tak vzniklo to samotné Morské oko, ktoré má cirka 5-6 prítokov stálych počas celého roku. No a patrí do katastrálneho územia Remetské Hamre a Vyšná Rybnica a práve tie Remetské Hamre sú takouto históriou známe tým, že bolo to sídlo grófky Vanderbilt Sečeniovej, ktorá mala veľmi, veľmi pozitívny vzťah k lesom, k prírode. Ona bola veľmi pokroková myšlienkami, v dedine postavila dojčenský úrad, nemocnicu, vodovod, elektráreň, čiže pochádzala z Ameriky, tak ako história tu píše, za Rakúsko-Uhorska gróf Sečení pôsobil ako veľvyslanec v Amerike. Tam si našiel práve tú pani Vanderbiltovú, s ktorou sa oženil a prišli bývať tu do sídla v Remetských Hamroch. V Remetských Hamroch bola v polovici 50. rokov minulého storočia aj lesnícka škola. Budova však zhorela a ostalo z nej iba toto priečelie. Aj táto škola prispela, aj keď iba dokázala vychovať dva ročníky abiturientov, rozhodne prispela k zvýšeniu kvalifikácie v tomto regióne. Vedľa kaštieľa sa nachádza park, kde rastú vzácne dreviny. Určite sa tu oplatí zastaviť. Pri pohľade na týchto majestátnych svedkov doby človek pookreje. Aj keď sú nemí, dokážu prehovoriť. Tí, ktorí vnímajú energiu stromov, tu zaručene nájdu vhodné objekty. A vráťme sa späť na Morské oko. V roku 2007 bol Kaštielik pri jazere zapísaný do siete významných lesníckych miest. História píše, že pani Vanderbilt Sečeniová, keď mala chorú dcéru, tak chodila na prechádzky na breh jazera Morské oko a údajne jej tu vetrik tak pošepol, že keď postaví tu nejaký objekt, takže tá jej dcéra vyzdravie. A v roku 1924 postavila ten polovnický kaštiel, ktorý prakticky po nejakých rekonštrukciách stojí až dodnes. A ten osud, ktorý jej tu pošepol tento vetrik, sa splnil. Dcera jej vyzdravela a žila ešte dlhé roky. Ak vás táto naša prírodno-historická sonda do Morského oka zaujala, navštívte ho. Je pomerne ľahko dostupné a zatiaľ sa za pohľad na okolitú prírodu neplatí žiadne vstupné.